Garáž je pre muža častokrát útočiskom, v ktorom trávi množstvo času. Či už je kútil alebo milovník aut, priestor garáže si zariadi podľa svojich predstáv. Keď však ide o spojenie funkčnosti a dizajnu, montovaná garáž s omietkou a priestranný prístrešok je to pravé. Vďaka trendovým výplniam stien prístrežku je posedenie príjemné, nakoľko slúžia ako vetrolám a zároveň poskytujú dostatok súkromia. Pod prístrežkom je možné aj grilovať, keďže materiál, z ktorého je vyrobený, je nehorľavý. Treba však dbať na bezpečnosť a dostatočné vetranie, ktoré je v tomto prípade zabezpečené. Do priestrannej garáže sa okrem štvorkolesového miláčika zmestí aj bežné záhradné náradie či bicykle a vďaka minimálnej hrúbke stien tak môžete priestor využiť na maximum. Ak sa vám táto kombinácia páči, podobnú si môžete vybrať na našom webe www.gardeon.sk.